Ahojte, Taga je Ahojte. to tu. Dlho očakávaná a niekoľko rokov plánovaná udalosť konečne prišla. Začína sa najťažšia trasa, akú sme kedy v živote absolvovali a na ktorej sa pokúsime prekonať hneď niekoľko milníkov. Naša trasa bude mať celkovo 1000 km, začne sa v obci Nová Sedlica, odkiaľ vyjdeme na vrchol Kremenec, ktorý je našim najvýchodnejším bodom Slovenska a kde sa nachádza trojhraničie s Poľskom a Ukrajinou. Následne prejdeme za niekoľko dní hrebeňom Bukovských vrchov a Polonín, aby sme sa dostali na začiatok ďalšej etapy. Na Duklu, Vyšný Komárnik, odkiaľ symbolicky dňa 29. augusta na samotné výročie začneme asi najikonickejšiu a určite najznámejšiu ďaľkovú trasu, ktorá prechádza naprieč celým Slovenskom. Cestu hrdinov SMP. Prejdeme desiatkami pohorí, čakajú nás lesy, lúky, dediny. Štefanikovou magistrálou ukončíme túto etapu pod hradom Devín. Tam ale naša cesta ešte nekončí. Absolvujeme ešte cestu do Záhorskej Vsi pár kilometrov, kde spojíme najzápadnejší s najvýchodnejším bodom Slovenska, pričom počas cesty prejdeme zároveň geografickým stredom Európy. Táto cesta však nebude len o geografických cieľoch, ale aj o spojení prírody a histórie. Aj preto sa volá Cesta hrdinov SMP. Už teraz vieme, že zážitky, ktoré prežijeme, sa budú striedať s ťažkým utrpením počas celej cesty, ale sme maximálne odhodlaní to dotiahnuť do úspešného konca. Táto cesta bude nielen fyzicky, ale najmä psychicky mimoriadne náročná, preto budeme radi za každú podporu, ktorú nám aspoň správami, ktoré si nájdeme v mobiloch, poskytnete. Avšak chceli by sme, aby tento príbeh, ktorý budeme písať, nebol len o nás a aby mal aj hlbší význam. Preto vám chceme spomenúť chlapca, ktorý nás neuveriteľne inšpiroval svojou bojovnosťou a aj on nás posúva vpred. Sámko. Veľmi športovo založený chlapec, ktorý zbožňuje dosky, na ktorých sa dá jazdiť. Miluje snowboarding, či skateboarding, rôzne vodné športy a podobné. No osud mu to zariadil inak a diagnóza zápalu miechy mu žiaľ znemožnila úplne chodiť. Jedinou jeho možnosťou, ako sa čo najskôr vrátiť do normálneho života, v ktorom žil a v ktorom aj chce žiť, je žiaľ nákladná liečba kmeňovými bunkami, ktorá sa ale vykonáva v zahraničí. Preto by som vás všetkých týmto chcel vyzvať, aby ste sa pridali k nám a aby sme skúsili Sámkovi pomôcť s jeho ťažkou diagnózou a verím, že každý krok a každý kilometr, ktorý prejdeme, bude aj pre neho znamenať priblíženie sa k tomu svojmu cieľu. A že naše dobrodružstvo zanechá stopu nielen v nás, ale aj v živote tohto mladého chlapca. Link na zbierku vám samozrejme nechám v popise tohto videa a akýkoľvek príspevok, ktorý môžete poskytnúť, je dôležitý a cenný a každému, kto rovnako ako aj my dnes prispejem, patrí obrovská vďaka. Samozrejme nezabudnite zdieľať toto video a hlavne tento link ďalej, aby sa našlo čo najviac ľudí, ktorí by nám s týmto cieľom pre Sámka mohlo pomôcť. Dnes sme na tomto mieste. Je to blízko obce Skároš, kde ja osobne bývam a odkiaľ, aj keď zamračené, ale trochu tam vidieť Volovské vrchy a časť pohoria Čierna hora. Cez všetky tieto pohoria pôjdeme, cez všetky vrcholy budeme prechádzať. Preto držte nám aj Sámkovi palce, aby sme všetci došli do toho svojho vytúženého cieľa. Samozrejme, pokiaľ bude možnosť signálu, budem každý deň na Facebook pridávať akékoľvek dojmy z každého dňa, ktorý už bude za nami. Tak čo na záver? Tak sa vidíme v Záhorskej Vsi o mesiac. Čaute.